čo dokáže slnko. Okolo jednej malej fľašky obtočíme čierny papier a zalepíme ho lepiacou páskou. Okolo druhej malej fľašky obtočíme biely papier a taktiež ho zalepíme lepiacou páskou. Obe fľašky naplníme do rovnakej výšky studenou vodou s rovnakou teplotou. Do každej fľašky pomocou plastelíny upevníme teplomer v hrdle fľašky tak, aby jeho spodná časť bola ponorená vo vode. Obe fľaše uložíme na miesto, kde na ne bude dopadať čo najviac slnečných lúčov. Pozorujeme hodnoty na oboch teplomeroch. Môžeme ich aj zaznamenávať. Po niekoľkých minútach môžeme pozorovať, že teplomer ponorený vo fľaši obtočenej čiernym papierom ukazuje vyššiu teplotu ako teplomer vo fľaši obtočenej bielým papierom. Čierna farba pohľcuje väčšiu časť žiarenia ako biela. Biela farba väčšinu žiarenia odráža. Voda a aj vzduch v čiernej fľaši sú viac zohrievané, zvyšuje sa ich teplota, čo môžeme pozorovať na teplomeroch.